Čechu, Rahim Ibrahim. Čechu sa na dvakrát predsa len dostane aj ku koncovke, ktorú naservíroval na Emanuela Učeka. Trenčania vedú v 57. minúte 2-0. Strana pre Zuberu a úplne otvorená Zuberu. A je z toho gól a dáva ho kto iný ako Tigran Barsegian. On si teraz vypočuje od trnavských fanúšikov, ale dáva svoj 8. gól v tejto sezóne. A opäť potvrdzuje pozíciu najlepšieho strelca Nike Ligy. Skopa s dávačkou, ktorý smeruje vzdialenejšej žrdi. Čo teraz? Dokázali Trenčania ustať na bránkovej čiare Jakub Holúbek zázračným zákrokom. Drží stále Trenčín vo vedení. Toto uspel, ale práve Miljanič mu tam chýbal. A teraz situácia, po ktorej je vyrovnané! Vlastný gól Franka Bajiho. Posledný lopty sa dotkol Niarchos, ale gól bude pripísaný Frankovi Bajimu. A vidíme tu smolu pre Sahinoviča, ktorý nešiel lopty naproti a cez drn. A lopta nadvihnutá.